Čaute, zdraví vás Fanlokim z kanálu fanlokim.cz a vítám vás u dalšího videa Stream na tu Lounge. Ja som robil, ale nejako sa mi nevydal, tak to je taký druhý. Potom, no ale by som mal asi povedať, že teraz to bolo fakt zaujímavé, žiadny komentár tam nebol, nejaké nové na nejaký odkaz, na nejaké vlastne Stream na tú Lounge ako paródia alebo tak. To ma fakt prekvapilo. No keď nebudem to počúvať, tak si niečo vyberiem. No nič. No a teraz v tomto týždňu tu raz budem mať nové intro, ktoré už je na mojom kanále, takže to môžete pozrieť. A čo som vám tu povedať? Asi nič, tak sa poďme na to vehnúť. Dneska tu je Madagaskar. No. To je fakt nejaký dlhý. Dobre. Dobre, ty vole. Tak to je fakt nejaký. Konečně nastává ten moment, na který se připravuji celý život. Vrchol mojí kariéry. Ulovím krále zvířat. Alžáka! Co tady pogledáváte? Prosím, potřebujeme se schovat, než se uklidní situace. Na srdci. Je na střeše! Ještě není hotový, pane. Řídící tyče nejsou skalibrované. Hello, it's me. I know you can see it. Let's make it come true. To čuješ na mě? Pojďme přivítat imigranty. Poslouchám Justina Biebera. Ale čo? Masturbace je zlo. Zase. No! Luka, please, no! God. No, God, please, no! No! Nastav menší obru. Takovou? Menší. Takovou? Spusť to, Riko. To byl mazec. Neboj, že by to pravilo? Ale čo, nevieš skákať? Čau už. Ešte ne, nechcem. Dobre, tak to je bolo Stream na tú Lounge všetko. Keď sa vám páčilo, tak dajte like, odber, komentár, no a napíšte mi nejaký link na nejaké zase Stream na tú Lounge. To je bolo všetko a čau.